Moc děkuji všem předplatitelům na platformě Hero Hero. Díky vám můžu věnovat čas důkladné rešerši, svobodně tvořit a natáčet rozhovory, které vás doufám baví. Už dohovor. Viděli jste tento horor? Cyklíme se. Ježiš Maria, to smetí, Ježiš, nie, to je člověk. A byl Černoch? Africký Američan, hej. Ale já bych ti to udělal zadarmo. Pozri se na ňu. Aj by to tak vyzeralo. Som vděčný, že máme Majka Spirita, který neverí na klimatickou krizu. Kývaš hlavou, ale netušíš, že... Vůbec. Mňa to baví celkom. Toto slzy mi jdu do očí. Hej, približ teraz. To zmenilo na full terapiu. Deep. OK. Máš nič napísané, máš to naopak. To ja spal, to ja všetko opačujem. Dobre. Toto som vždy chcel. Jo? Mm-hmm. Ja som to ďala jednou na filmu. Ja... Mám splnené. Hej. Som to vždy chcel tak, že tú klapku a ja som vždy tak. Vytočiteľom do tej strany. Tak. Ty máš novú kérku? Dneska som bol, no. Dobre. Cože? No. To máš folie ešte. Hej, teraz mi to dorobil. Tak ma rýpali od 9:30 rána. Tak tento rozhovor pro tebe bude úplne akože hračka, ne? No, jasné, však akože mňa to nebolí ani nič. Všetko v poriadku. Jako celou kerku ťa udělal za den? Mhm. A co to je? Taký muflon s chrbticou a rebrovými kostiami. Satanisticky. Prečo? Páči sa mi také strašidelné veci. To je z nejakého hororu? Nie. A to ti navrhnulo, ten tatér? Hej, ja som mu povedal iba, že ja chcem celú nohu až po chrbát zo zvieratek poskladanú a on robí tie návrhy a on je taký na horory a na strašidelné veci a tým, že ja mám rád horory a strašidelné veci, tak akože takto to spájame, no. Mhm. Dobrá. Nemusím to komentovať. Môžeš, kľudne, ako chceš. Tak jdem na to. Ja som rád. Vtipní lidi sú oblíbení v kolektivu. To som vždycky záviděla vtipným lidem, že sú oblíbení v kolektivu. Vždycky ako kolektiv sa na nej teší. Hm. Je to i tvůj případ, že si byl oblíbený v kolektivu? Prepáč, ja sa strašne páči tá energia. To... To říkám s obrovskou závistí. Chápeš, ve mne sa to úplne... Toto je tá emocia, no? Tá závisť. Ve mne sa to úplne teď úplne bouře. Že, ale ty si vtipná, však to sme sa rozprávali. Ty si vtipná, nie. Ty podkopávaš samu seba a tak toto nikam nedotiahneš. Takže neviem, že či sú, záleží od človeka, že či sú obľúbení ako... Ja som to nikdy nebral tak, a to je jedna vec, že ja som to nikdy nebral tak, že tu sa tešia na mňa ľudia a budem obľúbený v kolektíve. To je jedna vec a ďalšia vec, že nie pre všetkých som ja vtipný. Takže neviem, neberem to takto, ale zase je pravda, že keď pre mňa je niekto vtipný a príde do toho kolektívu, tak sa teším z toho. Takže asi máš pravdu. A pro koho nejsi vtipný? Tak humor je subjektívny, čiže určite sa nájdú ľudia, ktorí si povedia, že im to nesedí, nepáči sa im to, je to tvrdé, z tohto sa sranda nerobí, takže... No môžeš dať príklad? Príklad aký? No kto ti to říkal? No, spomínam teraz jeden príklad, mám jeden vtip o... Nie je to, že vtip z handicapovaných, je to vtip o handicapovaných deťoch. A hovorím, že teda, ktorý rodič, nebudem to hovoriť ten vtip, ale že ktorý rodič chce, aby sa mu narodilo handicapované dieťa. Toto je princíp toho vtipu, ktorý funguje, viac menej všade, ale mávam reakcie aj typu, že že preboha nie. A minule mi pán na vystúpení vykrikol, že som debil, necitlivý a toto sa nerobí. A chvíľu som mal pocit, že vybehne na to pódium a dopadnem ako Chris Rock. Takže, mm-hmm. Ale našťastie nie. Čiže sú ľudia, ktorým sa to nemusí páčiť a ja to absolútne rešpektujem. A bol Černoch? Čo, kto byl? Čo? Africký Američan, hej? Už keď teda sa bavíme progresívne. Všetci sú africkí Američania, hej? Aj tí Francúzi, Černoši, čo sú? To sú africkí Američania. Nebol. V Michalovciach je veľmi málo Černochov, čo mám informácie, takže... nie, čiže akože takýto incident, ale hovorím, však to je samozrejme taký extrémny príklad. No a to mi vysvietli, mm-hmm. že človek jde na stand-up, což je už... Což
Což už jsou pravidla hry. Tam bylo hodně ž v té větě. Ale chápeme si. Rozumíme si. Jak je možný, že člověk, který přijde na stand-up, hraje tu hru s tebou, ti řekne, že jsi debil? Povím ti to, nemusí to tak... Ano, jsou pravidla hry. Však je to so Štěpanem si se rozprával presne, že teda ide sa na stand-up, ten humor nemá hranice, s týmto všetkým súhlasím. Zase na druhou stranu treba to sa možno pozrieť aj na to, že na ten stand-up veľakrát ide partia kamarátov, kde dvaja povedia, počúvajte, mám fantastické lístky na takýto stand-up, je tam tento, tento, tento a my nevieme, čo to je, nepoznáme. Poďte, poďte, zabavíte sa. A prídu tam a nezabavia sa. Takisto ako keď ty ideš s kamarátami... Na pánsky striptiz. Na pánsky striptiz napríklad. Taký som nehrala tú hru. Tak to nevyhovuje ti to, lebo proste ty chceš celého vidieť. Chápeš, že ten striptiz je... No, ale aj kino. No, koľkokrát sa stane, že počúvaj, fantastický trailer som videl na film, ideme tam a ty odchádzaš, že tak za toto som vyhodil akože 15 eur, že to čo je. A toto isté sa deje so stand-upom, lebo to tak je. Proste ja sa nehnevám na toho pána, ani na nikoho, kto sa urazí na tieto veci. Chápem to, ale áno, mali by sme ostať v tom, že tak buď sa na tom nesmejem, alebo sa postavím a odídem, keď sa mi to nepáči. Takéto vykrikovanie, dokážem to pochopiť, ale nerobí sa to. No. Uh-huh. Ja tiež nekričím na film. Že, tak toto vôbec nedáva zmysel, hej? Takže. No občas by si možná měl. Ja som jednou byla v kine a tam prišiel takovej opilej Terminator 3, to byl film. Hodně let opilej Terminator 3. To je nějaký remake opilej, český, ne? Přišel opilej divák. Aha. A náhodou se tam, nevím, jak se tam dostal. A komentoval ten film. A to bylo vtipnější jak film, ne? Či otravné? To bylo tak strašně vtipný. No. To bylo úplně, já nevím, myslím, že to bylo nějaké požehnání. Bůh se smiloval a poslal toho člověka. To je ten lepší případ, že přijde člověk, který vidí tu hloupost a začne ho komentovat. A víš co, jakože norma je... Mne osobne sa toto ešte nestalo, ale poznám prípady a počul som prípady, kedy open micista alebo človek, ktorý buď skúšal nové veci, alebo proste sa mu nedarilo na tom pódiu a niekto z obecenstva, presne taký akože už pripitý, mu začal kontrovať na to a bol vtipnejší ako ten komik. Takže áno, môže sa toto stať a je to nepríjemné pre toho komika, ale to znamená iba, že máš... si sadnúť a napísať niečo lepšie, aby to bolo neprestrelné, aby proste sa nemohlo toto udiať. Uh-huh. A nejhorší bolo v tom kine, že odcházal pak. Že víš, všichni pak byli smutní, že odešel a my sme museli koukať na ten smutný film. Tak ale bol niekto z vás, kto by mu dolial? Nie. No tak, čo má chudák robiť? No, do kina nenosím. Vytriezveť a pozerať Terminátora 3, kde sme, prosím. No a ešte mi řekni, když seš teda v tom kolektivu, z jiný stránky, chtějí po tobě, aby si byl vtipnej, jakože ti říkaj tak, řekni nějaký vtip, jak na to reaguješ? V kolektíve až tak nie. Keď už som, že rodina, kamaráti, tak... V cizím, ako nová parta. V cizím kolektív, ja som strašne taký... Introvert. Introvert, áno. Vítej v klubu. Ale že, a toto počúvaj, to ľudia sa čudujú, jak môžeš byť ty introvert? Však môžeš, normálne. Ja mám strašne rád také svoje miesto, pokoj, doma zatvorený. Domov je pre mňa s mojou snúbenicou a s dcérkou, to je, že safe place, kde sa nemusím na nič hrať. A ja keď idem na ulicu, tak každý z nás, keď proste ide do spoločnosti, tak trošku si musíš dávať pozor na to, že jak rozprávaš, čo rozprávaš a tak ďalej. Hlavne, keď si medzi novými ľuďmi. A toto ja strašne mám rád a sa cítim taký... Tak nesvoj. Neviem, a v novej partii, akože áno, keď príde fanúšikovia, keď prídu, alebo keď sa ocitneš niekde na firmke, sa to najčastejšie stáva, že teda objednajú si ťa, ty dáš ten stand-up a potom pýtajú sa ťa, a ja mám takýto vtip, toto môžeš použiť a neviem čo. Nevadí mi to, je to akože na tú chvíľu to vydržíš, pretrpíš, lebo platia dobre. Ale nie, tí fanúšikovia sú strašne zlatí, ja si to vážim, ale... Miško Satmári má úplne inú filozofiu ako ja. Keď poznáte Miško Satmári, fantastický komik zo Slovenska, tak on hovorí, že už keď si na tej firmke, oni ťa pozvali, ty to musíš zdieľať tam s nimi, ty musíš s nimi si aj pripiť a ostať tam a neviem čo. A ja som presný opak. Ja hovorím, že nie, však ja už tú zábavu akože si im dal. Samozrejme, keď sa chce niekto odfotiť, tak to nepoviem, že nie, to hore nos vôbec. Ale ja mám rád, že urobíš si, pozdravíš sa, poďakuješ a ideš domov. A oni už nech sa zabávajú po svojom, lebo to sú... Nechcem to nazvať, že dva iné svety, to vôbec nie, ale ty máš robotu, oni majú zábavu, ty si odrobil svoju robotu a ideš preč.
Takže tak. Mm-hmm. Neviem, či som ti odpovedal inak, že či som, keď som v partii, ale odpovedal som ti. Nájdeš to tam niekde. Hlavne, že mluvíš, ja som spokojená. Ja chcem si ťa zeptat na stereotype. Už som to jednou zrešila s Ivou Pazderkovou. Pretože ona... Hovorí mi to, to je vaša komička. Naša komička, ona práve... Bonda tá Ričová, viem, ona bola v Survivor. Áno. A ona práve ty svoje stand-upy zakládala hlopa blondína. Ona zakládala na stereotypoch. Áno, na stojaka ona bola vlastne. Hej, pamätám si. Áno. Ona zakládala vlastne na tých stereotypech, ty hlopí blondíny a bolo to super, mělo to jako úspěch. A ty si v jednom z rozhovorů se říkal, že stereotypy jsou pravda. Mm-hmm. Jak si to myslel? Myslel som to tak, že tie stereotypy existujú. Netvrdím, že všetky sú dobré a zo všetkých by sa mala robiť sranda, to akože vôbec. Ale ono to je, keď mi niekto povie, že stereotypy nie sú vtipné. Uh-huh. Sú, ako možno pre teba nie sú, čo sa zase rešpektujem, ale nie je to potom akože humor pre teba. Ja napríklad tiež už teraz nemám rád také, nie že nemám rád, ale... je to také lacnejšie, taký ten vtip na prvú, že všetci policajti sú hlúpi, všetci blondíni sú hlúpi, Slováci na východe, všetci pijú a tak ďalej a tak ďalej. Na druhú stranu, keď prídeme na východ a tí ľudia sú tam výborní, ale ako náhle príde proste joke na vy ste tu všetci alkoholici a tu sa pije a tu je domáce násilie a neviem čo, oni sa rehocú najviac, takže funguje. Ten stereotyp je vtipný. Ja to berem také, akože mne to príde stereotyp a štatistika nemá, vieš, že keď proste aj vzťahové stereotypy napríklad, vieš, alebo sokra, manžel, manželka, čo hovoria ženy, muži nepočúvajú, no tak to funguje proste, vieš, že ja sám som ten, ktorý vo vzťahu nepočúva, nie že nepočúvam, ale do tomto inak tiež chcem napísať, ja mám pocit, že to je nejaká evolučná vec, kedy vy začnete rozprávať nejaké pokyny nám a nám proste odíde to vnímanie. A proste sa nám zahmlí mysel a počúvaš ma, čo ti hovorím? Hej, počúvam. A potom telefonujem, že čo som mal vlastne nakúpiť, urobiť a tak ďalej. Čiže toto všetko, ono to funguje. Nehovorím, že vždy je to správne, ale vtipné to je. Stále to ide, stále tí ľudia sa na tom smejú a už je potom na tom komikovi, že ako šikovne to uchopil. Víš, to mňa zajímá na tých stereotypech, že... Já mám ráda taky stereotypy a pohoda, ale některé stereotypy mě prostě nějak jako vadí. Například? Z nějakého důvodu. No právě ty genderový jako role, genderový role, jako že muž má být takovej, že je taková, nebo že nepatří do kuchyně. Víš, rozumím, ale počkej, lebo je nevím, rozdíl. Ale to vůbec nevadí, že mi to vadí, protože koho to zajímá, že mě něco vadí. Ale mě zajímá spíš to, že když se dělá vlastně sranda z těch stereotypů, tak ten stereotyp se nějak jako utvrzuje v té společnosti, nebo člověk prostě si to poslechne a řekne, ježiš, já mám takový stereotypy, měl bych změnit svůj život. Chápem. Úplně rozumím, co chceš povedať a tam si dala příklad, že muži by mali byť takýto a ženy by mali byť takéto. To je stereotyp, s ktorým ja tiež absolútne nesúhlasím. Sme ľudia, takže sme rovnocenní a už dávno neplatí také, že žena by mala byť doma a starať sa o dieťa a muž je ten, ktorý zarába a má potlačať svoje emócie. Nie, to tak proste nefunguje, myslím si ja, a nemalo by. Ale na druhú stranu, toto je stereotyp, ktorý akože, to je stereotyp negatívny. Ale potom je iný stereotyp, dajme tomu presne to, nepočúvanie chlapské, alebo že ženy sú strašne dlho v kúpeľni, lebo proste si tam dlhšie, lebo my sa nepotrebujeme malovať. Áno, kebyže to všetko rozmieňame na drobné, tak prídeme na to, že dobre, tak nič z toho nie je správne a rozumieme, o čom sa hovorí, ale tu je zase tá humorná nadsázka, že teda ja tvrdím, že aj keď si z niečoho robím srandu, neznamená to, že automaticky tú vec podceňujem, osočujem, dávam ju ako nejakú nižšie a je podradná a tak ďalej a tak ďalej. Čiže vieš si z toho robiť srandu, ale keď racionálne rozmýšľaš, tak všetci vieme, že to nie je správne, aby sa osočovali ľudia a nejaké také rasistické stereotypy fungovali a tak ďalej. Čiže tak, neviem, či som ti odpovedal opäť. Áno. Zaslúžené zadarmo rozhovory, čo? Ja som koukala na tvoje stand-upy a
Byl tam stand-up na téma válka na Ukrajině a koukala jsem na komentáře a byly tam takový všelijaké komentáře, že víš, to u stand-upu očekáváš, že se to prostě bude líbit lidem. Ne, to už neočekávám vůbec. A hlavně, když je to na takéto verejné platformy. A jaké tam byly? No, čítaj. Máš? No, ve smyslu, že snad nevěří, že ta babka ty jako vojáky otrávila, jasne, že prostě... Jasne, okay. No. Takže zajímalo by mě, jestli je toto téma dobré na stand-up. Každé téma je dobré na stand-up. Všetko. Akože pokiaľ to vieš uchopiť, tak toto je strašne častá otázka na komikov, že je nejaká hranica humoru a téma... Hocičo. Normálne, že hocičo sa dá zobrať a víš, v jakém smyslu? To ja nechci sa vôbec baviť o hranici humoru. OK. Ale... Prepač. že to je téma, ktorý strašne polarizuje spoločnosť. Mm-hmm. OK. Áno. A čo s tým? No, tak jestli to nepolarizuje ešte víc to téma, když to zvolíš. Nevím, ty jsi jako chytrý, ja inteligentní člověk. Přesně. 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 To nic neznamená. Hej. Zkouška z frisby. A vím, že jsi strašně... že jsi strašně... Jak to říct? Nejenom zodpovědnej vůči tomu, co dáváš ven, ale že jsi i takový zásadový. OK. A u tebe jsem si říkala, jestli jsi nepřemýšlel na téma toho, že to téma přece jenom takový, jakože polarizuje to společnost, protože jedna skupinka fandí jedným a druhá skupinka fandí druhým. Rozumím, čo myslíš. A jinak se mi ten stand-up stranu... velice líbil. V pohodě, děkujem pěkně, to jakože si nemusela hovnit, děkujem. Neberiem to takto, že teraz to polarizuje. Ja napríklad ani tie stand-upy nechcem písať a snažím sa ich nepísať tak, aby to bolo, že aby som urazil, aby som vyvolal nejakú kontroverziu a ježiš, toto keď poviem, tak sa o tom bude písať. To z mojej strany a myslím si, že aj zo strany komikov a ako takých a hlavne z našej skupiny, nikdy nie je cieľ nejako uraziť, polarizovať, nasrať alebo čokoľvek robiť. My chceme rozospiať. Mne proste tá vojna na Ukrajine sa deje, sú tam, alebo teda prichádzajú informácie, aké prichádzajú, dajme tomu o tej babke, ktorá teda buď otravila, alebo neotravila 8 ruských vojakov. Prišlo mi to zábavné, prišlo mi to také, že ja si myslím, že stojím na správnej strane toho konfliktu, lebo proste Rusko napadlo Ukrajinu. A určite by vedel vzniknúť dobrý joke aj na to, že no počkajte, ale Ukrajina vedela to, ale o tom ja nemám informácie, takže o tom joke neviem urobiť. A to, že to niekoho náserie, že proste on má iný názor a nesúhlasí s tým, úplne v pohode. Tak to vypni, alebo napíš niečo iné vtipné a daj to ty zo svojho pohľadu. Nerozmýšľam nad tým, takže Ježišmaria, toto je téma, ktorá bude polarizovať, tak asi by som o tom nemal písať. No a čo, to je umenie proste. To je... forma môjho vyjadrenia, ktorú si človek presne buď si kúpi listok, alebo si zapne to video, keď sa mu to nepáči, vypne video, keď sa mu to nepáči, na budúce nepríde. Ty si byl jednou v rozhovoru se Saifou a s Adélou v rádiu u nich. A Saifa použil slovo bezdomovci a ty si ho opravil a říkal si, že se neříká bezdomovci, ale lidi bezdomová. Člověk bezdomová. Ano, ano. A přijde ti to slovo politicky nekorektní, nebo prečo si ho opravoval? Já se priznám, že jsem to urobil zo srandy. Nie, zase, ta moja... Ty si trolil Saifu? Trošku, hej, ale ja chcem stále ukázat na to, alebo teda... Ja by som to povedal tak, že tá moja ľudská časť, ktorá sa pozerá na ten problém ľudí bezdomova, alebo bezdomovcov, alebo akokoľvek to chceš nazvať, je strašne vážna, není to vtipné, treba tým ľuďom pomáhať a tak ďalej a tak ďalej. Toto ako ľudia všetci vieme, to akože nebudeme si hovoriť. Potom na druhú stranu, ale keď niekto mi tlačí do toho, vie, že mám príklad, nebudem menovať, ale mám kamarátku, ktorá mi povie, vie, že to není bezdomovec, to je človek bezdomova. A potom raz sme išli po ulici niekde. A poďme touto uličkou, lebo tam je ten človek bezdomová, ja sa ho bojím. Však ale to je človek.
Čo sa bojíš? Však to je čo? No ale vieš, čo keď náhodou, vieš, feťák alebo čo. Ja hovorím, tak ty to zaobalíš do nejakého, proste vieš, že lepšie, ja keď poviem bezdomovec, alebo keď niekto povie bezdomovec a reálne pomôže tomu človeku, ako keď proste nazývame to ľudia bezdomová, ale nechajme ich na tej ulici, dobre, lebo tu sú špinaví, vieš, že ako, jaký to má zmysel. Takže je to pokrytecké. Je to pokrytecké. Ja si z toho veľakrát robím srandu, aj teraz, keď sme povedali, že Černoch a africký Američan. Jasné, tak v Amerike, keď proste sú to africkí Američania, chcú, aby si ich tak nazýval, OK, dobre, nemám s tým problém. Ale Černoch, keď sa potom opýtaš niektorých tých Černochov alebo afrických Američanov, alebo ti povedia, že pre mňa je to úplne v pohode. Vieš, že je to, niekedy je to strašne podľa mňa také, také vykonštruované a len aby zase bola kontroverzia, len aby sa písalo, len aby čo tento povedal a čo urobil. Takže tak, ale hovorím, ja nemám problém s tým nazývať ľudí korektne, nemám problém označovať zámenami ľudí, ktorí si to prajú, úplne v pohode. Ale neznamená to, že si z toho nebudem robiť srandu. Ja mám jeden set o bezdomovcoch, kde ich volám bezdomovci a presne hovorím, že viem, že sa majú nazývať ľudia bezdomova, ale mi príde od tých ľudí takto presne pokrytecké, že to je človek bezdomová, človek bezdomová, a potom proste zakopne, Ježiš Maria, to smeti, Ježiš, nie, to je človek. Vieš, že takéto akože blbosti, vieš, že hrať sa s tým a stále, ja si myslím, že ten človek, ktorý rozmýšľa, tak pochopí, že OK, nemyslí to tak, je to for a ideme ďalej. Na politickou korektnosť si stiežuje pouze špatný komici? Toto priznám sa, že ti neviem povedať, že či sa sťažuje niekto na politickú korektnosť. Viem, že v Amerike bola taká vlna pár rokov dozadu, kedy sa to riešilo a že teraz všetkých idú cancelnúť a už nemôžeš nič povedať a takto. Ja si myslím, že to nie je pravda. Myslím si, že stále môžeš hovoriť veci, tá spoločnosť sa vyvíja a posúva sa dopredu, tak akože treba možno aj trošku podľa tých pravidel hrať. Ja sám som kedysi, ešte v začiatkoch úplných, kedy som nemal upratané veci v hlave, tak som písal, alebo teda mal som nejaké nápady, ktoré si teraz, keď si to prečítam, som zhrozený, že ty kokos, jak som mohol toto napísať, ešte ani nebudem hovoriť. A teraz už by som to povedal inak, napísal inak, urobil si z toho srandu inak. Takže nemyslím si, že politická korektnosť nejako zavadzia komédii a keď si sa pýtala, že či to vadí zlým komikom, tak to bola otázka položená. Uh-huh. Môže byť. Môže byť, že keď je niekto, kto robí ten, ale to hovorím vás z nejakého svojho, ani ti neviem dať príklad, ale logicky mi z toho vychádza, že keď niekto chce si urobiť hlúpu srandu a nemôže kvôli politickej korektnosti, tak potom je ten humor prvoplánový a slabý a malo by sa to akože zvýšiť úroveň, alebo ako to, lebo myslím si, že človek si vie urobiť aj z kontroverzných tém, alebo teraz sa rozoberá LGBT komunita, vieš urobiť vtipy z LGBT, vieš urobiť vtipy s handicapovanými, nehovorím, že si z nich robíš srandu, ale vie to byť tá téma a keď si šikovný komik a vieš proste s tým pracovať a pointa je niekde inde, tak to vieš urobiť. Keď si ideme robiť iba srandu, ha, ty nevieš chodiť, no tak... Áno, áno, áno. Takže môžeš dělat nekorektní humor, môžeš dělat drsný humor, ale musí ten humor byť dobrý. Áno, to je všeobecne také pravidlo, nepísané, že čím tvrdší je vtip, tým vtipnejší by mal byť. Totiž my máme jednoho komika, od ktorého jsem zaznamenala, že se stěžuje, vlastně, že nemůže nic říct, asi možná víš, který. Nevím, ale můžu mi povedať. Či nespomínáme? Vypípáme to. Nepovedz to. Je to můj kámoš, nemůže to říct. Nemůžu mu to udělat. Aha, tam je problém, je to kámoš, ktorým nesouhlasí, ale rieši si s ním určitý túto rozhovor. Dobre, ok, ja neviem, o koho ide. On si stěžuje prostě, že tady to nemůže říct a toto nemůže říct a to je strašný. Ale přitom si říkám, že vlastně my nemáme žádný případ v České republice ani na Slovensku, že by komik řekl nějaký vtip a zavřeli by ho, nebo ho dostal cancelu, že nemůžeš do této televize a to do této. Ale ono se to může stát. Ono sa to akože môže stať. Ale nestalo sa to. Zatiaľ sa to nestalo, ale ono to, toto zase není dobrý príklad. Nejdem sem ťahať. Na Slovensku sme mali príklad násilia na ženách, tak akože týpek skončil úplne v showbiznisovom priestore. Zatiaľ uvidíme, dokedy to akože vydrží, kým sa zase vráti na tú scénu. S komikmi si nemyslím, neviem, že čo by si musel povedať a urobiť, aby to tak nasralo ľudí, že teda ťa vyhodia z telky, ale
Môže to prísť. Boh vie, že koho naserieš, koho sa to dotkne a kto má prístup. No, ale neviem, to je také konšpirovanie. Neviem toto. Ale v tomto súhlasím, že nemyslím si, že to je zase také, že by si nemohol nič povedať. A stále platí, pokiaľ je ten vtip dobrý, tak... Ja som teraz, urobím si reklamu, ja som teraz nahrával špeciál Priatelia pre Vojo. Hodinovej. Hodinovej, dobre. Krešerša, hej. A tam som mal som tam, to je taký akože prierez zo všetkých tých materiálov, ktoré som za roky nazbieral. To mám zase predplácať Vojo? Nie, však tuto máš kamarátku, ktorá ti vie dať prihlasovacie údaje. Nebudeme menovať Veroniku, hádam, nie? To je zajímavé, že ja když platím Vojo, tak vždycky kvôli stand-upu. Nikdy som neplatil žiadnej seriál, ani reality show, ale jenom stand-up. Vieš čo, ja som to mal predplatené tiež iba tak, lebo my sme komentovali tú Farmu a Survivora, tak nám to dali, že tak, aby ste to mali k dispozícii. Dobre, v pohode, a potom som rok pozeral iba tak akože filmy iné. Promiň, ja som ťa prerušil. Nie, a zase. V pohode. Že som chcel povedať, že v tých materiáloch mám vtipy, povedal by som, že tvrdé, ktoré sa môžu dotknúť niekoho alebo určitých osôb, keď sa to ich týka. A čakal som, že bude s tým problém a nebol. Takže... A co to bolo ako približne? Jeden je tam vtip na našeho kontroverzného podnikateľa, pána Kočnera, ktorý je vo väzení na 19 rokov za nejaké veci. Špekuluje sa, že či mal niečo s vraždou nášho novinára a tak ďalej. Áno, Kuciaka. Ale to súd ho uznal nevinným, takže nevieme, ako to bolo. No a na neho tam je joke a myslel som si, že toto bude možno vec, ktorá telke nebude povolí, alebo sa tam spomínajú iné politické osobnosti, kedy že môžeme toto povedať, nemôžeme toto povedať, je to také akože na ich adresu tvrdšie, čo zase ja ako viem a beriem, ale je to joke a tí ľudia sú vo verejnej funkcii, takže musia s tým byť uzrozumení. A prešlo všetko. Normálne, že aj tá telka, ktorú som si myslel, že to médium, ktoré som si myslel, že bude také, že môžeme toto pustiť von, čo ak sa to niekoho dotkne, tak dali to v pohode von. A si to ešte nikto nevidel? Už to videl. Je to schválené. takže tak, nemyslím si, že sme tu v nejakej takej diktatúre, že by si nemohol povedať komik, čo chcel. A hlavne, keď je to comedy show. Taky si to myslím. Mm. Zajímá mne tvoj názor, už som sa ptala Štěpána Kozuba. Chris Rock dostal facku od Willa Smitha, pretože ten vtip byl špatnej, anebo pretože Will má issues? Will má issues. Tak akože, čo sa... A ja stále som hovoril, aj keď sa to stalo, mňa to strašne mrzelo, lebo ja Willa Smitha mám rád, ja som ho tiež teraz neodrovnal, že ja už s ním nechcem, nepozriem si žiadny film. Nie, pozriem si, však akože... Však žiadnym hororu nehral. Horor ne, ale ja dokážem pozrieť aj iné filmy. Rozumiem im za teba. Čiže ja to beriem, ja sa na to dokážem pozrieť aj z toho, alebo snažím sa na to pozrieť aj z toho jeho pohľadu, lebo vieme, že on tam mal nejaké problémy s tou manželkou a myslím si, že to bol taký akože skrat. O tom ste sa bavili a milión ľudí sa o tom bavilo, že to bolo presne takéto mačovské, že no počkaj, ja sa teraz zastavím svojej manželky. A proste vypalilo to tak, ako vypalilo, chápeš? Nesúhlasím s tým, nemyslím si, že by sa takto mali riešiť veci, ale už je to dávno, už poďme ďalej. Našťastie sa nestal z toho taký trend. Zopárkrát viem, že v Amerike niekto vybehol na pódium, ale bol spacifikovaný okamžite, čo sa podľa mňa malo stať aj na tých Oscaroch. A tak, akože... Keď niekto povie, že no tak ale s tým musíš rátať, keď hovoríš takéto veci. Na jednu stranu rozumiem, prečo si to myslíš, na druhú stranu, akože keď ty sa v šatni alebo v partii svojej rozprávaš o niekom, myslím si, že veľa z tých ľudí, ktorí povedia, že zaslúžil si to, tak tiež povedali miliónkrát nejakú vec, za ktorú by si zaslúžili, ale nikto neprišiel a nedal im a keby sa to stane, tak zrazu sú takí, no ale prečo, však ja som si robil sa na veže, je to taká dvojsečná zbraň, by som povedal. No. Řekni mi, proč nikto nedelá politickou satíru? No ale delá. U nás ne. U vás ne. U nás robí výbornú politickú satíru Jakub Gulík, kamarát môj, veľmi dobrý, robí Ťažký týždeň, pred ním to robil Janko Gordulič, robili to fantasticky, robia to fantasticky a
Viem, že oni sa bavili, to sa musíš opýtať jeho, lebo viem, že oni mali nejakú diskusiu, v nejakom rozhovore bol presne na toto, že politická satira, prečo to tak už nefičí. A tam o tom strašne pekne rozprávali. Ja si to až tak dobre nepamätám, takže nechcem tu niečo si vymýšľať, ale myslím si, že tá politická satira, ktorá u nás aspoň je, tak je veľmi dobrá. Keď môžem spomenúť, tak je to Ťažký týždeň a ešte u nás frčí Piatoček podcast. A to je tiež veľmi vtipné, je to veľmi trefné. Ja dokonca čerpám z toho niekedy až informácie o politike, že čo sa deje, že si pozriem toto a príde mi to taký akože z takého nadhľadu, že ty kokos, pozrite sa na toto, čo sa deje a tu sa na tom smejeme, vieš, že... Takže tak. Nebo to, ja som to řekla špatne, u nás to nikto nedelá dobře. Aha, okej. Okay. Neviem, prečo to tak je. A pro tebe je třeba politika ťažká látka? Ako to myslíš? No a akože by si udělal stand-up na téma politika, není to, politici. Rozumiem. Není to ťažká látka, ja ale do toho tak strašne nevidím, že by som si dovolil o tom robiť vtipy. Máme na Slovensku výborných komikov, ktorí do toho vidia, sledujú to, rozumejú tomu a vedia tým pádom robiť o tom vtipy. Tomáš Hudák, Jakub Gulík, Matej Makovický, Matej Adami, a ak som niekoho nespomenul, tak akože veľa ľudí do toho vidí a majú že prvotriedne tie vtipy. Ja som zo párkrát, akože ja si v tých svojich stand-upoch sem tam rýpnem, že dám nejakú že referenciu a frk sem, frk tam, ale nie je to také dohĺbky, že ja mám rád, keď niekto si robí srandu z toho, plus ponúka, nie že riešenia, ale že prečo to neurobia takto, vieš? A toto ja napríklad neviem urobiť, lebo do toho až tak nevidím. Matej Adami u nás má veľmi pekný projekt, špeciál, alebo ako to nazvať, neviem. Každý rok v januári alebo vo februári vydá, že stav o stave republiky za rok ten a ten, za rok ten a ten. Uh-huh. A je to hodinová šovka, kde celý predošlý rok zhrnie, že čo sa vlastne udialo v jednotlivých mesiacoch, kto s kým, ako čo urobil. A je to geniálne. Je to proste, že súhrn takých bizarností, že je to výborné. A je to stand-up, aj politická satíra sa to dá nazvať, takže u nás si myslím, že máme to šťastie. Ja sa priznám, že tú českú scénu až tak nesledujem, takže neviem, že ako to u vás funguje. A u vás to robí kto? Možná to je tým, no niekto moc. Možná to... Dělá to môj kamarát, takže nemôžu povedať. Možná, víš, čím to možná je, že přece jenom vaše politická scéna, jako naše politická scéna, jako je taky, jako že... Ale zase nevyvýšoval by som sa tuto, jak, vieš, naše politická scéna. Vy tam máte tiež dobré panoptikum. Ale vy máte lepší. No, dobré. Zoberiem tento kompliment. A je to třeba i nesexy téma? Protože pro spoustu jako lidí jako politika není jako téma, takže možná i pro komiky to není úplně sexy téma. Toto je subjektivné, podle mě. Jsou komici, kteří se do toho vrtají a chcou se v tom vrtať a chcou o tom robiť vtipy. Jsou komici, jako já, kteří do toho až tak nevidia, ale ja napríklad si to vypočujem, lebo ako tak sa v tom orientujem, takže keď niekto urobí dobrý vtip na to, tak to ocením, zasmejem sa na tom. Určite sú ľudia, ktorí tú politiku nesledujú, takže možno ani nerozumejú, keď sa spomenie nejaké meno a tento urobil s týmto hento a takto sa spojili a ty pozeraš, že to je kto, akože čo sa deje. Takže určite je skupinka ľudí, ktorá to nesleduje. Naopak si myslím, že no teraz sme boli na Pohode, uh-huh, vystupovať na festivale. Uh-huh. Chalani tam mali vystúpenie a tam, čo som počul, tak akože tie politické vtipy fungovali veľmi dobre, takže ono si to nájde. Nájde si to svojich ľudí. Je zaujímavé, ako to funguje na rôznych územiach a mestách Slovenska. V Bratislave, keď ideš vtipy na politiku, a tam sme hlavne takí akože liberálnejší, by som povedal, uh-huh, tak tam funguje všetko, lebo sa navážaš do tých smerákov, do tých blahovcov a tak ďalej a tak ďalej. Kývaš hlavou, ale netušíš, že... Vôbec. To je pre ľudí, čo vedia. Ale je sranda, že keď už ideš do tých iných regiónov, tak je tam cítiť, že koho tí ľudia volia a na čom sa smejú. A je to normálne, však je to pochopiteľné. Takže možno v tomto si komici dávajú pozor, ale ani by som nepovedal, že si dávajú pozor. Akože vyskúšaš ten joke, no tak maximálne sa ten človek nezasmeje, zabučí ti a ide voliť Kotlebu. Mm, jasne. No a je to ďalší polarizujúci téma, politika? Mm-hmm. Hej. No, to je presne to isté, jak tá Ukrajina, že vie to nahnevať ľudí a viem si predstaviť, že tie komentáre pod tými príspevkami
Ja komentáre nečítam už roky, takže ja neviem, že čo sa tam deje. Ja, pre mňa je to, že ja dám zadarmo vec von a vy si ju buď zadarmo pozrite alebo nepozrite a to už vaše nejaké vnútorné rozkoly a konflikty mňa nezaujímajú, že či sa to niekomu nepáči. No ale prichádzaš o spoustu strandy, když nečítaš komentáre. Práve, že nie. Práve, akože tú srandu si vieš, dobre, 2-3 komentáre, ale potom už tam sú ľudia veľakrát boli, ešte keď som to čítal, tak taký strašne osobný a prajú ti smrť a čo by si robil, keby toto a teba tam poslať a hen tam poslať a je to také na psychické zdravie, to nie je úplne dobré, by som povedal, takže ja tie komentáre vôbec si nejdem. Aj keď sú napríklad pozitívne, za všetky pozitívne ďakujem, ale nečítam ich. Číta ich Saška moja, takže tam mi hovorí, dobre, darí sa tomu, super, mám recenziu. Takže si chrániš svoje duševní zdraví. Áno, áno, určite to treba. No ja to tak nemám třeba, ako mne i fakt ako komentáře, které jsou na tělo, tak se mnou to nic nedělá. Ako nehovorím, že to se mnou něco dělá. S tebou, keď se rozprávají ľudia, jsem si všiml, lebo já pozerám tvoje rozhovory, a že oni strašně často začnou kopírovat. Tak máš kvalitku. Hej, ano, ano. Strašně často kopírují tu tvoju češtinu, tak a vidíš. A já jsem si hovorím, dám si na to pozor a ubehlo. A jaká je moje čeština? Čeština je dobrá, ale ja ju začínam chytať a moja je zlá. Moja je taká babišovská, taká Darinko Rolivsovská a ešte u vás kto? Verešovská. Ale chcel som povedať to, že... Neviem, čo som chcel povedať. Tak budem mlčať. Dobre. My už sme to téma naťukli, nejak sme sa bavili, tady teď už pol hodiny sme čekali na techniku. A... Musela to povedať, boli kameramanovi, ktorí toho narovnalo normálne. Pol hodinu sme čakali na techniku, tak sme sa museli rozprávať. Prepač. To bola moje chyba, že sme čekali pol hodiny, to nebola chyba kameramanu. Áno, dělám. I ja dělám chyby. Okay. Nejaký interný joke, vy medzi sebou niečo máte, hej? Jako prebiehajú na to? To je interný joke medzi mnou a mnou. Ja moje druhé a Vili, hej, dobre, okej. Takže my sme sa bavili o tom, že mám nástvetého syna a že občas nechápu ty vtipky, co mi posílá, nebo ty memečka, co mi posílá a že to prostě hodně mi to přijde sofistikovaný, až takový, že prostě mi trvá půl hodiny, než vlastně ten vtip pochopím. Tak mě právě zajímá, jestli cítíš ten generační rozdíl, že humor se mění, že mladí lidi mají trošku jinější humor, nebo to není tím, že jsou mladí, ale prostě je to jiný styl humoru. Môže to byť iný štýl humoru a memečkám veľakrát nerozumiem ani ja, ale je to kvôli tomu, že nemám kontext. Nemám, keď sa robí, keď mi príde memečko, alebo vidím memečko, kde sa robí sranda z nejakého amerického repera, ktorý teraz fičí na TikToku a ja som v živote o ňom nepočul a neviem, že čo on robí, prečo je to srandovné, prečo toto, tak akože nepríde to vtipné ani mne, ale to je podľa mňa úplne normálne. Na tie naše vystúpenia chodia aj mladí ľudia, chodia tam veľmi mladí ľudia, niekedy proste rodičia donesú 13-ročné, 12-ročné dieťa na ten stand-up, čo si nemyslím, že je úplne OK. Nie, že OK, tak akože keď sú oni s tým OK, dobre, v pohode. Ale chápu tým vtipom a aj princíp celého humoru je v tom, že teda musíš rozprávať o niečom, čo naozaj je všeobecne známe. Ja napríklad, keď hrám PlayStation a začal by som hovoriť o tom, ako sa mi nepáči nový Dead Space, lebo tam je takýto nepriateľ a presne ľudia budú pozerať na mňa, jak ty teraz zmetene, tak to nemá zmysel robiť takýto humor a fungoval by akurát u tých hráčov alebo ľudí, ktorí tomu rozumejú. Takže musí to byť všeobecné. Toto veľakrát inak aj teraz prišli nejakí noví open micisti, komici, ktorí to chcú začať robiť a všimol som si, že to naše obecenstvo, ktoré chodí na tie vystúpenia, je rozptyl tam strašne veľký. Sú tam aj mladí ľudia, ale je tam veľa ľudí 30, 40, 50 ročníky. A tí mladí rozprávajú, no viete, na TikToku som akože toto a moja kamarátka je na OnlyFans a neviem čo.
Ja ešte relatívne chytám tieto veci, ale určite sa dostanem do veku, kedy ani toto mne nič nebude hovoriť. Mm-hmm. A tí ľudia sedia, pozerajú a vôbec nechápu, že čo sa deje. A ten človek zíde, že čo sa stalo, však to som myslel, že sú dobré vtipy. Oni no, možno sú dobré, ale oni tomu nerozumejú. Mm-hmm. Lebo netušia, že čo je TikTok, netušia, že čo je OnlyFans, ako funguje OnlyFans, Tinder. Veľa ľudí nepozná Tinder. Mladí ľudia. Bola som na Tinderi a stretla som takéhoto, vie, že musí tam byť ten... Keby ti pošle 19 letý syn memečko s Ozemanom niečo, tak tomu pochopíš, lebo proste to je svet, ktorý sa ťa možno týka, alebo rozumieš mu. Dobre, ani tomu nemôžem. No počkej. Pozerala na mňa. Keby ste videli ten sklenený pohľad. Tak to som pozeral. Ale ne, on mi neposíla. Ako... Tak daj príklad, čo ti poslal. Daj, ukáž telefón. Jako všeobecný, ako nejaký obecný veci, ale přijde mi proste ten humor smutnej, nebo přijde mi ten humor jako nevtipnej, nebo... Toto je ďalšia vec, ktorú ja úplne, nie že nemám rád, ale mne príde vtipná naopak, že jak sa staršia generácia dokáže pozerať na tú mladšiu, že Ježiš, tak to není vtipné, čo je na tomto vtipné a vy neviete a leniví ste, neviem čo. Nie, tak v ich svete je to super, vieš, že nás to obišlo. Nechajme ich robiť to, čo ich baví. Ne, ja to práve milujú na tom, akože... Aha, dobre, lebo ja... prepáč, to znelo tak, ako keby ne, si... Ne, ja vôbec necítim nejaký despekt vúči mladý generácie. Naopak, myslím si, že je úplne dál než my v mnoha viecech. Mm-hmm. Ale príde mi občas, že im nejde o to, aby proste si lidi smáli. Nebo ten humor mi príde... Ja to neumím popsat. Asi by to chtěl nejaký konkrétny príklad. Asi, hej, lebo ja tiež sa nestretávam s nejakým takým... tínedžerským humorom, nazvime to, ale hovorím, čo mám skúsenosť, tak keď ideme na vystúpenie a vidím tam, že mladúčkých ľudí a opýtam sa, koľko máte rokov. Ja mám 17, ja mám 18, za 2 roky chodíme spolu a je to párik. Normálne sa smejú na tých veciach, takže ten humor musí byť naozaj taký všeobecný, aby to pochopili aj tí mladí ľudia. Mm-hmm. Aj starí ľudia. Takže nenapadlo ti niekdy? Mne totiž niekdy napadá, jestli nezažíváme nieco ako začátek konce humoru. Ne. Ne, ako nemyslím si, zatiaľ som sa s tým nestretol. Samozrejme sú veci, ktoré no dajme tomu aj ten TikTok. Na TikToku, keď je nejaký trend, tak ja som taký, že OK, že toto je napríklad video alebo formát, ktorému ja až tak nerozumiem, mne to vtipne nepríde, ale nepozastavujem sa nad tým teraz, že Ježiš Maria, to ide do riči teraz celé a končí humora. Nie, je to proste vec, ktorá začala fičať z nejakého dôvodu, ktorému ja nepotrebujem rozumieť. Ja si budem robiť to svoje a tvoriť to svoje. Vy si tvorte a robte to svoje. Však na tom TikToku vznikli proste obrovské hviezdy a influenceri, ktorým sa darí. Nech sa im darí, je to úplne v pohode, pokiaľ sa to nezvrhne do toho, že budú vyzývať mladých ľudí, aby si srali do huby a neviem, aké zvrhlosti robili. OK, nech si každý robí akože humor, aký chce. Pokiaľ to neubližuje niekomu inému alebo neosočuje. Takže ty si vlastne ešte říkal myšlienku zajímavou, že ty, když vlastne píšeš ty svoje stand-upy, tú látku, spracovávaš, takže ty musíš brať ohled na to, že tam sedí 50-letý pán, ktorý neví, co je Tinder. Není to omezující? Inak by som to povedal. Nepovedal by som, že musíš brať ohľad na to. Nemusíš brať ohľad na to. V tom prípade, ale musíš rátať s tým, že niektorá generácia ťa nepochopí. A ak chceš písať vtipy o Tindri, alebo o OnlyFans, alebo o nejakej modernej veci, ktorá proste... Guacamole. Guacamole je moderná vec. Koľko my sme jak popredu v tá Bratislava, počúvaj. Ja som si to robil už ako 7-ročný, ale... Toto bolo to memečko, čo ti 19 lety poslal. Guacamole, to je smutný. To je celkom taký smutný. Ne, ja som sa nedávno setkal s človekom, ktorý nevedel, co je guacamole, což mi překvapilo. Aha, dobre. A to ťa tak aj pobavilo, hej? OK. Tak dajme tomu, že aj guacamole. Tak potom musíš... Druhý rande nebyla. A niekto bol v mexickej reštaurácii a typek nezaplatil, že? Mrzí ma to. Takže musíš vysvetliť, že čo to je, o čo tam ide, aj keď v rýchlosti, ale aby sa ten človek dostal do toho. Vieš, ja som mal zopárkrát vtip som napísal o nejakej konkrétnej veci, dajme tomu politickej, čo sa udiala na nejakom proteste.
veľa ľudí netušilo, že ten protest je, alebo čo. A ja iba poviem, zachytili ste, že bol taký a taký protest a toto sa tam udialo? Oni, že aha, dobre, okej, už chápem, že kde sme. No a tento povedal toto a ja by som mu na to povedal toto. Hotovo, vybavené. Vieš, že takto to niekedy sa dá ošefovať. Rozumiem, takže guacamole to máte ako avokádore. No, áno. Ale už aj guacamole vieš popísať v týme, vieš, že guacamole to je proste taká brinzová nátierka z Vyšu. Alebo, to je prvá vec, čo ma napadlo. Ako vidíte, neviem improvizovať až tak, ale vieš. Že vieš aj to guacamole popísať vtipne a už ľudia naskočia. Aha, dobre, tak viem si to predstaviť, viem, čo to je a ideme ďalej. Takže nepovedal by som, že treba sa obmedzovať nejako, ale ak chceš hovoriť o niečom, čo ľudia až tak nepoznajú, musíš to vysvetliť. Mm. Inak budeš sklamaný. Tebe baví, co ďal Ferodžuk? Takže od teba sa budeme odrážať, hej? Tak to som potom namile ďaleko. Ja som na to prišla. Vidíš, ale keď sa dvaja neinteligentní stretnú, tak potom spoja sa. Zaujímavá otázka. To je horor, ktorý už ide 2000 rokov a stále sa ho neviem zbaviť. Stand-up je fitko humoru. Jesus Christ. Nenecháš ma vyhnúť sa tej otázke? To je podľa mňa akože známka dobrého komika. Kedy sa to mentálne zdravie tak iba akože zameta pod koberec. Prečo nedokážem urobiť, že a zobrať nožnice. To sa priznám, že bolo také akože prehnané trošku. Možno v tomto by terapeut nejaký vedel pomoc. Možno toto je komplex, čo ja viem. Takže mám, no. Ja sa nemám rád. Vieš, čo som išiel povedať? Že nemám rád, keď mi niekto skočí do reči. Pozri sa. Skápem. No bych ti chtela říct, že si pekný chlap. Ale ja mám tiež halúze niekedy zo svojho tela. Chod do púče, čo si nenecháš takéto svoje akože náražky pre seba. Že kedy chlapi potlačajú emócie, ale dva joby počas mesiaca za tú telku a máš vybavený celý mesiac. Za obe 100? To je málo. Mm-hmm. A 200? Mamina koľkokrát podržala tú rodinu a ona zarábala tie peniaze a ona donesla. A nemám nejaké také sexistické potreby, že žena má byť v kuchyni. Je to super. Je to, viem, že to veľa ľudí nemá. Ty si normálne, že moderatorka, taterka a ešte aj psychologička. Stačka. A zase slzíčky išli do očí. Vidíš to? Rozcitlivený chudák. Týmto sa s vami lúčime, priatelia. Odoberajte hero. Neukončí to. Áno. Musím říct, že to byl opravdu, ale opravdu báječný rozhovor. Ježiš, ďakujem veľmi pekne. Ja som sa veľmi zabavil aj s tebou, aj keď som teda väčšinu rozprával ja. Ale príjemné otázky si sa pýtala, príjemne sa s tebou debatovalo. Celý tým je úplne fantastický, aké tu boli nejaké zádrhely, za ktoré ste sa ospravedlnili, takže to príjmam. Technické, však jaké iné. Nebola voda. Nie, ďakujem ti veľmi pekne. Ja som ťa spoznal. Ja ďakujem tobie. A ja som ti to povedal, budeme si držať tú ruku, ja som to nedopoviem. Ja som ti to povedal aj pre natáčanie. Ešte, že na tej nejsi, no, tak už. Ale však toto nie je nič sexuálne, čo s toho robíte? No nie. Ja som ti povedal aj predtým, že sa mi veľmi páčia tvoje rozhovory a robíš to výborne a držím ti palce a všetkým, ktorí rozmýšľate, že či prísť na rozhovor, ak teda uvažujete, tak určite. Je to veľmi príjemná madam. Lili? Díky. Ja ďakujem.